Úhorkový šalát krémový so syrom. Potrebuješ takúto šalátovú úhorku, pažitku, kôpor, cesnak, takýto nejaký syr, skyr, lučina alebo nejaký taký krémový syr, čierne korenie, sol, olivový olej a ocot. Nastruháš si úhorku na takéto kolečka alebo nožikom nakrájaš, to je jedno. Kôpor nasekáš úplne na jemnúčko. Do šalátu. Pažitku. Strúčik cesnaku. Roztlačíme. Olivový olej trošku. Za lyžičku octu. Čierne korenie, sol, lyžicu alebo dve podľa množstva syru. Dal som celý takýto na jednu úhorku. Poriadne premiešaš. Môžeš si dať takto k tomu opečenú bagetku alebo mäso a máš hotovo.